Čo robíš? Nie, že nepozerám iba. No daj tam mento. Vidíš to, ty kokos, ale aký to je problém? Vidíš tu všetko do piče. Nedal by sa len program pre one? Tam máš napäťové hentie, kurva, je to zle vidieť. Ale všetko si tu meráš, prehadzuješ napätie. No však keby sa dal, no. Marek, to sa nedá? Ja ti viem. Však, a keby to ty iba... A vyskúšajme to. Tak počkaj, nech to vyskúša takto najprv. Bože, keď tu je 100 mV, ty kokos a volty ti to ani neukáže. To máš tu časovú základnú, to je rýchlo, nevám, Ako rýchlo? Aha, ako rýchlo. no, a daj sem tú baterku. No. Tu, tu daj, tu. No, mám tu daj. Dívaj, to máš tam 3 V, tak dá ti to do 15. Hej. A už máš, už vidíš. Dobre, ale... To, ale ukáž mi, kde, koľko má voltov. Však tu máš 0 V, tu máš 15 V. Jaj? Vidíš, no tu máš to ukázané, hej, koľko je tu voltov. No. 0,15. Dobre, a nedá sa to ešte zmenšiť, akože ešte presnejšie tu dať? Nie, dívej sa. No to je ale najlepšie, ty kokos, že tam máš normálne ukázané koľko je a tu na kraji nemáš absolútne nič. Však to? No. Áno, poďme. No. Máš 5 V teraz nastavených, hej? Nie 15, ale 5, takže to bude presnejšie. 5 V, no. Čo sa odpojilo? No, hen to máš... Lebo keď si to narátaš, tam máš 5 tých štvorčekov. Áno. No ale vidíš, máš tam 5 V, áno. vidíš, čo môže ísť. No. Áno, však o tom to je, že si to dáš presne, si to zameráš na to. No myslíš, že tento program nepôjde na to? Dá sa vyskúšať, stiahneš ten program, to nie je problém. Že ty ho máš počítač, nie? No tak hoďme to len tam a vyskúšame. Keď to nepôjde, tak iba na to. To máš výpadky a náraz baterky. Jako vidíš. No. Keď máš chybu Ty tu máš všetko, ty kokos, vieš, že viditeľne. Že vidíš a nadstavuješ to normálne a nie hen tak do piče. Ja som mal baterku, tak to bol úplne piči, že mal si výpadok, že to je úplne to odmazalo až 0 nabehlo. Hen tam máš akurát milivolty, to je všetko, ty kokos, žiadne volty ti to neukazuje. To je sa to dá 200 V. Čo robí? Počkaj, to vidím. A do piče. To nie je to, no. Vidíš? A keď chceš, tak to zmeníš. Ako daj si ručne si to naklikneš. 10 V, no. No, 10 V, ne ti to nabehne. No. Máš tam až do 50, pekne to máš. A máš tu všetko očíslované. 20, 30, 40, 50. Všetko sa dá. Veľkosť kvázi toho štvorčeka. No pôjdeme to ešte preinštalovať rýchlo a uvidíme, či to pôjde. Máš. A počkaj, čo chceme preinštalovať? Však hoďme tento... Len to iba pripojte. Áno, pripoj to tam.